máte pocit, že ste doslova padli na dno, spustili sa depresie, úzkosti. Poviem vám, že v tom nie ste sami. Ja sám som si tým prešiel a hľadal som, že čo sa stalo. Nasmeroval ma k tomu psychológ. Bolo, že to bola trauma. Keď ľudia prídu o peniaze, alebo môžu sa rozviesť, prejdú si rozvodom, alebo nejakou smrťou osoby, na ktorej im záležalo, alebo prídu o zamestnanie, hoci čo to môže byť, spustia sa v tele také veci alebo systém, ktorý vás môže prekvapiť. Hej, a jedná sa o traumu. A mne psychológ povedal, že Peter, jedná sa o normálnu reakciu organizmu na nenormálnu situáciu. A to ma nasmerovalo ku knihám. Hľadal som, že čo s tým. A to ma nasmerovalo k posttraumatickému stresu. Stephen Joseph, co nás nezabije, možnosti posttraumatického rastu. A on hovorí o možnosti B. A to znamená, že možnosť A skončila a nasadnete do druhého vlaku s možnosťou B. A to znamená, ľudia, ktorí si tým prešli, napríklad ženy, objavili v sebe po rozvode to, že začali cvičiť, stretávať sa s inými ženami, pomáhať druhým ženám a takéto veci. Takže hľadajte ako z toho von. Aj takto. Majte sa krásne.